Dobrý deň, moje meno je Dominik Lesičko a rád by som vás pozval na nový format webinára, pri ktorom si dáme online rannú kávu o 10:00 spolu s mojim kolegom Tomášom Pavlovičom. Povieme vám, aký je rozdiel medzi káblami s izoláciou PVC polyuretana silikon a ako si správne vybrať kábel pre industriálnu komunikáciu Ethernet a Profinet. Na záver webinára si zasúťažíme o tento kávovar. Tak sa na vás tešíme. 16.3. v utorok o 10:00.